Prvé tohtoročné stretnutie Centra prvého kontaktu so starostami obcí Levočského okresu sa nieslo opäť v pracovnom duchu. Jeho hlavným cieľom bolo odsúhlasiť registráciu miestnej akčnej skupiny, aby mohli obce žiadať o financie z osy 4 Prístup Líder. Cieľom dnešného stretnutia bolo naozaj si potvrdiť to, čo sme pred rokom nejakým spôsobom tak spolu deklarovali, že toto chceme, či to naozaj chceme. Starostovia obcí pochopili, že spoločná cesta im zaručuje väčšie šance uspieť pri žiadaní financií z eurofondov. Aj oni teda vyvíjajú úsilie, aby im Centrum prvého kontaktu pomohlo. Na to, aby sa dosiahol nejaký ten rozvoj v našom území, aby sme využili ten celkový potenciál, ktorý tu máme. Piatkové stretnutie špecifikovalo opäť najpálčivejšie problémy levočských obcí. Tých problémov majú obci strašne veľa. My sme pre obce robili aj programy hospodárskeho sociálneho rozvoja, ale to bolo len na ukážku toho, že s čím všetkým sa ešte obce musia popasovať. Možno pomôcť tým menším podnikateľom trošku rozbehnúť tie firmy a v tom vidím najväčší takú vlastne úlohu, pretože tých veľkých firiem, tie priemyselné parky, myslím, že nám neporiešia celú situáciu. Nás tam veľmi trápia miestne komunikácie. Chceli by sme samozrejme aj obnoviť kultúrny dom, pretože občania veľmi pociťujú, že nemáme nejaké dôstojné miesto na stretávanie. Problémy najväčšie sú v infraštruktúre nedobudovanej a to je problém vlastne, že nevieme skade zohnať tie finančné prostriedky. Mnohí starostovia sa sťažujú na riešenie dopravy v ich obci. Kvôli malému počtu cestujúcich totiž slovenská autobusová doprava nerentabilnú linku nezriadi. Alebo sa spojíme my nejakým spôsobom, ako toto bolo dneska navrhnuté, že si spravíme nejaký taký menší obecný podnik na riešenie tohoto problému, alebo budeme hľadať nejaké iné možnosti. Starostovia zvažujú svoje možnosti, aby obciam pomohli. Celý proces však sprevádzajú aj obavy. V obci Dravce investovali do projektov k dnešnému dňu už 1 000 000 korún. Ináč je to veľmi dobrý nápad, pretože sa musíme naozaj spájať, lebo ako samostatná obec alebo samotná obec veľa nespravíme. Nevieme vlastne do čoho ideme a vlastne aj potom je taká nedôvera u tých nás všetkých, že či to vôbec nie je nejaká zbytočná robota. Peniaze jednoducho prídu a nejakým spôsobom sa do územia zlejú, ale nevidíme ten efekt. Takže naozaj sú nástrojom na riešenie problémov a my musíme najprv vedieť, ktoré problémy máme, aké ich máme, v akej postupnosti ich chceme riešiť. Katarína Piatáková tvrdí, že práca so starostami obcí je náročným procesom dialógov. Myslím si, že najťažšie je presvedčiť v prvom rade ľudí, aby s nami spolupracovali bez toho, aby mali za to nejaké to finančné ocenenie. Čiže skôr to morálne ocenenie môžu od nás dostať. Napriek všetkým ambíciám ostáva prioritou miestnej akčnej skupiny oblasť cestovného ruchu. Vlastne s tým ideme aj do stratégie a do žiadania o finančné prostriedky na implementáciu tejto stratégie. Má niekto ešte iný nápad?